Areál Schlosshof, vzdialený len pár minút od Bratislavy, je svojou rozlohou vyše 70 hektárov najväčším vidieckým zámockým komplexom v Rakúsku. Pôvodne tento komplex slúžil ako poľovnícky zámoček princa Eugéna Savojského. Neskôr sa zmenilo na letné sídlo Márie Terézie. Návštevníci môžu vidieť prepichové apartmány, slávnostnú sálu a zámockú kaplnku. Unikátny je aj svojím systémom 7 terás, ktoré klesajú smerom k rieke Morava. Nájdete tu fontány, mýtické sochy svíňk a 35 000 sezónne vysadených kvetov. Autentický dvor s historickými dielňami, bylinkovými záhradami a vzácnymi plemenami zvierat. V súčasnosti je toto nádherné historické miesto známe aj svojimi veľkolepými slávnosťami, ako sú veľkonočné a vianočné trhy, baroková slávnosť a výstavami. Napríklad aktuálna téma Hravá symetria. No a táto nová mimoriadna výstava na zámku Schlosshof vás pozýva objaviť barokovú záhradu ako jednotný umelecký celok.